útorok 29. oktobra sa v spoločenskej sále Mestského kultúrneho strediska konalo 20. zasadnutie Mestského zastupiteľstva. Po úvodných procedurálnych úkonoch a voľbe návrhovej komisie poslanci pokračovali v rokovaní podľa jednotlivých bodov programu s jednou zmenou, kedy sa s doplneným návrhom výmeny verejného osvetlenia prezentovala spoločnosť Finmos AS. Uvedená spoločnosť predložila 17. augusta ponuku pre mesto na celkovú rekonštrukciu a obnovu verejného osvetlenia. Túto odprezentovali na rokovaní Mestského zastupiteľstva 3. septembra, kedy poslanci poverili primátora mesta rokovať s uvedenou spoločnosťou o podmienkach. Mesto by sa v tomto prípade malo stať akcionárom Finmos akciovej spoločnosti kúpou 3330 akcií v celkovej hodnote 1 786 368 € s tým, že uvedená spoločnosť zabezpečí kompletnú výmenu 1311 kusov svietidiel a v potrebnom rozsahu i výmenu stožiarov a káblov. Zároveň predstavitelia spoločnosti pripomenuli, že čo teraz mesto investuje do akcií, vráti sa mu vo forme úspor dosiahnutých pri obnove verejného osvetlenia. Vedenie mesta si zároveň overilo referencie uvedenej spoločnosti vo viacerých mestách, kde došlo k obnove verejného osvetlenia. K uvedenej záležitosti sa vyjadrili a vystúpili viacerí poslanci v diskusii a požiadali predstaviteľov tejto spoločnosti o bližšiu špecifikáciu svietidiel typu káblov, stožiarov a podrobnejšie technické parametre. Špecifikáciu požiadali dodatočne predložiť do pondelka 4. novembra. Z tohto dôvodu bolo k záležitosti verejného osvetlenia zvolané mimoriadne rokovanie mestského zastupiteľstva na stredu 6. novembra, čo poslanci hlasovaním schválili. Rokovanie pokračovalo podľa predloženého programu. Poslanci sa zaoberali doplnkom číslo 6 všeobecno záväzného nariadenia mesta číslo 72 o určení výšky príspevku zákonného zástupcu na čiastočnú úhradu výdavkov v školách a školských zariadeniach v meste, cieľom ktorého je čiastočné riešenie dofinancovania základnej umeleckej školy Desidera Kardoša po zmene právnej úpravy financovania. Poslanci jednohlasne prijali všeobecno záväzné nariadenie číslo 84 o podmienkach prenájmu nájomných bytov bežného štandardu na ulici Svetoplukova vo vlastníctve mesta. Poslanci hlasovaním rozhodli budovu bývalej práčovne Stred dať do dlhodobého prenájmu. Bude teda vyhlásená nová verejná obchodná súťaž na nájomcu týchto priestorov. Takouto formou bude ponúknutý do nájmu aj obchod nachádzajúci sa smerom na železničnú stanicu. Väčšiu diskusiu vyvolala ponuka na znovu vyhlásenie verejnej obchodnej súťaže na prenájom nebytových priestorov hotela s miestnym názvom Kanada. Poslanci vzali na vedomie predloženie žiadosti o nenávratné finančné prostriedky z fondov Európskej únie na projekt Vidieť a byť videný druhá etapa a schválili predloženie žiadosti Bánovského kultúrneho centra o nenávratné finančné prostriedky v rámci výzvy cezhraničnej spolupráce na projekt Kniha spája medzinárodné čitateľské priateľstvo. Schválili tiež úpravu rozpočtu mesta rozpočtovým opatrením číslo 6/2013 na zvýšenie platových tarif pedagogických zamestnancov regionálneho školstva v celkovej výške 18 652 €. Z ekonomického dôvodu došlo k zrušeniu dvoch spojov liniek mestskej hromadnej dopravy číslo 7 a číslo 9 smer Dubnička Tatra a Sever Tatra na základe SAD Prievidza pri dostatočnom zachovaní dopravnej dostupnosti. V interpeláciách vystúpila poslankyňa Novotná, ktorá požiadala o opravu schodov vedúcich k súsošiu Ľudovíta Štúra na námestí, opravu kríža na starom cintoríne a vyčistenie dreveného mosta cez rieku Radiša od lístia, aby nedošlo k úrazu. Vzhľadom k prebiehajúcej rekonštrukcii domu smútku navrhla riešiť i ozvučenie, ktoré je nedostatočné. Poslanec Makiš opätovne apeloval na zvolanie rokovania so spoločnosťou Topdrog ohľadom katastrofálneho stavu parkoviska za nemocnicou, ktoré je v jej vlastníctve. Znovu sa spýtal na riešenie dopravnej situácie pri Bile, či už vybudovaním kruhového objazdu alebo odbočovacích pruhov, chodníkov či asfaltáciu ulice Mojzesova, nakoľko do dnešného dňa nebolo nič vybudované. K uvedenej záležitosti sa vyjadril vedúci odboru služieb mestu, ktorý potvrdil záväzok spoločnosti Bila, kedy v najbližšom
najbližšom čase je v ich záujme cestu vybudovať. Poslankyňa Ondrejková požiadala o preverenie situácie a vykonanie merania ohľadom zápachu z areálu spoločnosti Milsy, kde by už malo fungovať zariadenie na likvidáciu bioodpadu. Poslanec Pastorek znovu interpeloval prepadávajúci sa chodník medzi novými domkami. Poslanec Holbaj sa vyjadril k jesennému čisteniu mesta, kde na sídlisku Dubnička zostávajú dlhšiu dobu kopy pohrabaného lístia. Poslanec Znášik požiadal na základe pripomienok občanov Malých Chlievan o vypílenie stromu oproti spoločnosti Hela. Poslanec Bulík požiadal o zverejňovanie zápisníc z mestského zastupiteľstva vo formáte PDF aj s podpismi. V diskusii umožnili poslanci vystúpiť aj dvom občiankam mesta. V prvom vystúpení odznela požiadavka na vybudovanie chodníka na starom cintoríne a požiadavka na mesto ohľadom vyvolania rokovania s majiteľom parkoviska za nemocnicou, nakoľko je v dezolátnom stave.